Progresivizmus je extrémizmus a progresívne Slovensko experiment. Aj tieto tvrdenia vyslovil na sociálnych sieťach Matúš Žutaj-Eštok. No a dnes si aj toto tvrdenie budú môcť vzájomne vydiskutovať s podpredsedníčkou PS Luciou Plavákovou. Pozrieme sa ale aj na to, či v iných názoroch a programoch predsa len nenájdeme prienik. Vítajte pri sledovaní Štúdia 24. Dobrý deň, vítajte u nás aj. Ďakujem, že ste prijali pozvanie k nám do štúdia. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za pozvanie. Ešte predtým, než si rozberiem naozaj niektoré vaše ostrejšie tvrdenia na adresu Progresívneho Slovenska, tak pred malou chvíľou bola tlačová konferencia, predseda vlády oznámil, že sa bude rušiť mimoriadna situácia. Ako vnímate, že sa k tomu teraz prichádza? Súvisí to čiastočne aj s tým nárastom migrácie? My sme pána predsedu Odora vyzývali na zrušenie mimoriadnej situácie už pred 2 týždňami. Vravili sme mu, že to je jedno z riešení, ktoré potrebuje vláda Slovenskej republiky prijať, aby okamžite zastavila tú migračnú vlnu, ktorá sa na Slovensko valí. Okrem toho, že sme žiadali, aby konečne policajný prezident Hamran konal, okrem toho, že sme žiadali, aby bola intenzívne zapojená armáda. Takže som rád, že aspoň po 2 týždňoch konečne táto vláda v úvodzovkách odborníkov začala počúvať na reálne argumenty. Bojím sa však, že tie opatrenia, ktoré prijali do dnešného dňa, sú absolútne nedostatočné. Namiesto toho, aby zo Slovenska urobili odstrašujúcu bránu pre migrantov, aby sem vôbec neprúdili, tak urobili zo Slovenska krajinu, kde tranzit je povolený a urýchľujú. Tak to aj poslanci dnes mali šancu otvoriť mimoriadnu schôdzu a nestalo sa tak? My sme v parlamente boli, pretože sme boli pripravení rokovať o tejto téme, tak ako sme boli v parlamente aj v piatok. Mrzí ma, že sa tu zvaľuje táto celá tematika a problém s nelegálnou migráciou na jedno povolenie, pretože veľmi dobre viete, a hovorili to viacerí aj bývalí policajti, aj ľudia, ktorí sa venovali téme migrácie, že tento jeden papier, to povolenie, o ktorom tak rád hovorí pán premiér Odor, aj policajný prezident Hamran, sa vydáva iba tým migrantom, ktorí prešli riadnym procesom overenia. Viete veľmi dobre, že tá situácia je taká, že dnes každý migrant hovorí, že je narodený 1.1.1990, volá sa Ali a je zo Sýrie. Pričom tá realita je taká, že sú to ľudia, ktorí neutekajú z vojnových konfliktov, ale ľudia, ktorí utekajú za ekonomickou migráciou. A tu v tomto prípade, tak ako v roku 2015 Slovensko vedelo byť jasnou bránou toho, že tu nelegálna migrácia nebude, tak musíme robiť všetko preto, aby to tak bolo aj do budúcnosti. Jednoducho, ak tu bude budúca vláda kompetentná, zastaviť nelegálnu migráciu, my v Hlase máme jasné riešenie na to, ako to urobiť. Áno, uvidíme teda, ako sa nakoniec tomu ďalšia vláda postaví. Pani Plaváková, vy ako vnímate, že sa teda bude rušiť mimoriadna situácia, ktorá súvisela ešte s COVID-19? Nevidela som žiaľ celú tlačovú konferenciu, ale z toho, čo som zachytila, tak ide hlavne o to, že bolo potrebné ešte zabezpečiť niektoré úpravy, čo sa týka sociálneho systému alebo zdravotníctva. A keď to bude zabezpečené, tak nevidím v tom problém. Dobre, čo sa týka migrácie, chcete dať nejaký tiež dôvetok ako pán Eštok, alebo nie? Ja sa iba nedovolím si posudzovať túto od stola v televíznom štúdiu, či niekto uteká pred vojnou, alebo z akých dôvodov. Na to sú konkrétne konania, ktoré majú byť riadne zabezpečované. Dobre, a tu sa zhodneme, pretože my rovnako sme za to, aby tie konkrétne konania boli. Len viete veľmi dobre, že sa nekonajú, pretože v minulosti tí migranti prišli do záchytných táborov, či už to bolo v Medvedove alebo v Sečovciach, tam prešli reálnou kontrolou, či ozaj utekajú z vojnového konfliktu, alebo nie. Budeme veriť, že sa to nejakým spôsobom nastaví, bude tam teda lepšia kontrola. Iba taký fúkot. Ja už iba čakám, posledná veta, kedy Nemecko, Rakúsko zatvoria hranice a potom všetci migranti, o ktorých dneska všetci hovoria, že oni nami iba prechádzajú, sa vrátia sem. A čo potom s nimi budeme robiť, to som veľmi zvedavý. Uvidíme v tomto prípade, čo sa nakoniec naozaj udeje alebo neudieje. Poďme ale na tú avizovanú diskusiu. Pán Eštok, vy ste naozaj posledné mesiace pomerne viacero statusov aj na sociálnych sieťach a aj vašich reakcií venovali práve strane Progresívne Slovensko. Dokonca ste nazvali extrémistickou stranou liberálnej bratislavskej kaviarne. Čo si máme teda pod tým predstaviť? Prečo vnímate, že Progresívne Slovensko môže byť extrémistická strana? Ja sa snažím vo svojich vyjadreniach byť priamy, otvorený a úprimný. A áno, ja som presvedčený o tom, že Progresívne Slovensko je extrémistickou stranou bratislavsko-bruselskej kaviarne. Hovoríme to pretože Progresívne Slovensko aj vo svojom programe, aj po zverejnení svojho programu nerieši problémy ľudí, ktoré na Slovensku ich trápia. Ja som sa včera vrátil z Osniny a z Úmenného a tak sme si obišli už celé Slovensko, komplet každý jeden okres. A poviem vám, že tie problémy, ktorého sa Progresívne Slovensko dotýka, tých ľudí vôbec, ale že vôbec nezaujímajú. A obzvlášť vám musím povedať ešte jednu vec, že tá spoločnosť dnes v akom stave je tak rozpoltená, že vnášať do tejto spoločnosti ešte ďalšie emócie skrz ďalšie kultúrne vojny je niečo, čo mi príde v čase, kedy ľudia nevedia, za čo zaplatia
účet za hypotéku, účet za nájom, účet za energie, účet za potraviny, účet za lieky príde extrémistické. A tak, ako som úprimne a otvorene povedal, že z môjho pohľadu je aj strana Republika extrémistickou stranou jedného extrému, tak som presvedčený o tom, že strana Progresívneho Slovenska je rovnakým extrémom, len z toho druhého spektra. A poviem vám konkrétne aj ďalšie dôvody, čo verím, že sa tomu dostaneme. Zo 4 oblastiach vám veľmi rád vymenujem, že prečo si myslím, že to tak je. Dostaneme sa teda k tomu samozrejme. Ako vnímate takéto slova, že by Progresívne Slovensko malo byť teda extrémistickou stranou, že ste bratislavsko-bruselská kaviareň? Je to veľmi smutné naozaj takýmto spôsobom útočiť na inú politickú stranu. Neviem, čo je extrémistické na tom, že ja napríklad by som si chcela vziať moju partnerku alebo zabezpečiť mojej dcére, aby mala zapísané obidve mamy v rodnom liste. Mne to príde úplne ako samozrejmá vec, ktorú by spravil každý rodič, bojoval za práva svojho dieťaťa a to je tu dôležité. A že sa to netýka ľudí, podľa mňa sa to týka veľkej časti obyvateľstva. 100 000 ľudí na Slovensku patria k LGBTI plus menšine. Určite sú aj vo vašej strane, aj medzi vašimi voličmi a voličkami. A áno, treba sa venovať aj iným problémom a my sa im venujeme aj v našom programe. Toto len jedna z mnohých oblastí, ktorým sa venujeme. Čo sa týka sociálnych politík, len môžem spomenúť napríklad príspevok na úhradu nákladov na bývanie, ktorý sme dokonca aj viackrát predkladali v parlamente. Žiaľ, nebol zatiaľ schválený, ale verím, že do budúcna sa tak stane. To znamená, že my sa naozaj venujeme všetkým oblastiam, ktoré sú potrebné na Slovensku, aby sme sa pohli, aby sa Slovensko vydalo k lepšej budúcnosti. Naše 3 priority sme si jasne zadefinovali. Je to naštartovanie ekonomiky, oprava zdravotníctva a zlepšenie spoločenskej atmosféry, pretože aj tá vyháňa ľudí za hranice našej krajiny. Pán Eštok, ako teda vy vnímate tie 4 oblasti? Čo to teda sú? Môžeme si potom postupne nechať aj zareagovať pani Plavákovú? No, ja určite v žiadnom prípade na Progresívne Slovensko neútočím, pretože ja napriek tomu, že s vašim názorom nesúhlasím, ja ho plne rešpektujem. Tak ako rešpektujem názory Hnutia Republika, rešpektujem aj ten váš názor. Iba vám hovorím, že potom ako my sme si to Slovensko obehli celé, tak ľudia na Slovensku majú úplne iné problémy. A keď vy hovoríte o tom, že tu chcete akýsi celospoločenský konsenzus, ja úprimne si ho neviem predstaviť, ako ho chcete naplňať. A kde sú teda tie problémy kľúčové, ktoré my vidíme? Prečo je Slovensko Progresívne Slovensko extrémistickou stranou, tak je to za prvé sociálno-právna oblasť. Pamätáte si veľmi dobré výroky vášho ekonomického experta pána Helebranta, keď mu neskomolí meno, o tom, že na Slovensku sú príliš vysoké dôchodky na pomer HDP a Progresívne Slovensko by teraz chcelo znižovať dôchodky. Pamätáte si veľmi dobre, že v parlamente sme sa okrem toho, že strana Hlas presadila 10,6% valorizáciu mimoriadnu, tak sme aj navrhli zvýšenie pobyt príspevku na kúpeľnú liečbu pre našich dôchodcov z 50 na 100 eur. A pani moderátorka, určite viete, že ktorý bol jediný poslanec Národnej rady, ktorý hlasoval proti zvýšeniu tohto príspevku. Bol to poslanec Progresívneho Slovenska, pán Válašek, ktorý hlasoval proti dôchodcom, pretože im nedopraje, aby mali z 50-eurového príspevku 100-eurový príspevok. Nechápem. Čiže to je jedna sociálno-právna oblasť, kde Progresívne Slovensko extrémne bojuje proti dôchodcom. A poďme sa potom baviť ďalej. Poďme sa teda rozprávať práve o týchto dôchodkoch. Tú diskusiu, ktorú vy máte práve na mysli, tak vy ste k tomu aj dávali niekoľko príspevkov. Môj kolega Erik Tomáš na tej diskusii bol a počul to veľmi dobre. Aby sa dokázala vykryť práve sociálna oblasť. S týmto to bolo vlastne dávané do súvisu. Ako to teda vy vnímate? Naozaj je takýto priestor, že by ste znižovali dôchodky? Ja som na tej diskusii tiež bola. Tomáš Helebrant nepovedal, že chceme znižovať dôchodky. Nikto z Progresívneho Slovenska to nikdy nepovedal. A viete to veľmi dobre. Ja som tam sedela, ja si nepotrebujem pozerať video. A my sme podporili aj valorizáciu dôchodkov, to tiež veľmi dobre viete. V našom programe máme celú oblasť rozpracovanú na zvýšenie dôchodkov, a to reformou 2. a 3. piliera. Taktiež sa zameriavame napríklad na odstránenie nerovností pre bezdetných vdov a vdovcov, čo sa týka vdovského dôchodku, ale aj odstraňovanie nerovností žien v dôchodkových právach a v dôchodkoch, pretože výšky dôchodkov žien sú nižšie, to veľmi dobre tiež viete. A toto sú len časti z nášho programu, ktoré môžem menovať vo vzťahu k dôchodku. Ale to nie je všetko. Ľudia v seniorskom veku potrebujú aj iné opatrenia, aby im zlepšili život. A tým sa tiež venujeme v našom programe. Týka sa to napríklad sociálnych služieb, tak, aby mali zabezpečený kvalitnejší život. Akým spôsobom bolo teda myslené to vyjadrenie pána Helebranta?
on len používal dáta, čo sa týka HDP, akým spôsobom sú rozdeľované financie v rámci opatrení, ktoré sa týkajú ľudí v seniorskom veku. Bola tam debata o sociálnych službách a niekde je potrebné získať aj financie na sociálne služby a len uvádzal fakty, ako to je v porovnaní s inými krajinami. Čiže vôbec nehovoril. Neznamená to, že sa bude skracovať dôchodok, aby sa navyšovali sociálne služby. Podľa progresívneho Slovenska sú tie dôchodky na Slovensku v pomere HDP privysoké a že by hľadal úsporu na to, aby mohli realizovať iné sociálne služby, tak, že by znížil dôchodky, aby išlo na dôchodky menej. Neskačte mi do reči. A ešte sa vás teda opýtam, že čo tých 50 eur teda pre tých dôchodcov na tie kúpeľné pobyty. Že či to bol taký problém, že musel váš poslanec hlasovať principiálne proti. Že prečo tým dôchodcom nedopraje, aby z 50 eur mali 100 eur, keď sú to ľudia, ktorí tu odpracovali celý svoj život. Oni tam nejdú na dovolenku. Oni si tam idú oddychnúť, pretože to sú ľudia práce, ktorí sa zodreli vo fabrikách, v továrniach, niečo pre tú spoločnosť vybudovali a váš poslanec sa ostentatívne postaví, že on je proti tomu, aby sa dôchodcom za tých pár 100 000 eur v štátnom rozpočte zvýšil ten príspevok na kúpeľnú liečbu z 50 na 100 eur. Ešte aj takí od ľudí, ktorí tam v opozícii, respektíve koalícii sú, za to hlasovali. Iba jediné progresívne Slovensko musí hlasovať proti tomu, že dôchodcom nedopreme. Ja tomu nerozumiem. Vnímali nejaké teda problémy? Alebo prečo to vlastne takto dopadlo? Tak my sa zameriavame v našom programe na ľudí v seniorskom veku na poskytovanie sociálnych služieb, ale ktoré sú môžete povedať hocičo, ktoré sú nedostatočné. Neskáčte mi do rečí. Prosím vás. A potrebujeme zabezpečiť, aby ľudia mohli čo najväčšiu časť svojho života tráviť vo svojej domácnosti, v svojom najprirodzenejšom prostredí, pretože dnes tie služby nie sú zabezpečené. Veľká ťarcha starostlivosti aj o ľudí v seniorskom veku je potom aj na rodinných príslušníkoch, a to na blízkych osobách, a hlavne to dopadá opäť na ženy, ktoré vykonávajú takúto neplatenú prácu. Tým sa nám znásobujú ešte nerovnosti spoločnosti aj medzi ženami a mužmi, čo sa týka odmeňovania. A to myslím, že sa zhodneme, že to odmeňovanie žien a mužov v spoločnosti je neadekvátne a v tomto ohľade máte aj vy presadzujete nejaké opatrenia. Takže to je súčasť toho celého balíka problémov. Čiže keď sa vrátime k tým kúpeľom, ako tu naznačoval pán Eštok, nebolo to teda niečo, čo by ste vnímali, že toto pomôže zlepšiť práve tú situáciu? Nie, nevnímali sme to tak. Super, tak teda gratulujem vám. Keď dôchodcom teda nedoprajete, aby z 50 eur mali 100, tak potom neviem, čo chcete. Môžete si do programu k dôchodcom napísať aj kvetnaté myšlienky, že im ako Mikuláš Zurinda chcete zabezpečiť dvojnásobné dôchodky. My v našom programe máme legitímne to, čo sme už aj raz dali. Plnohodnotný 13. dôchodok. To je pre nás podmienka finančne, predsa len momentálne naše verejné financie nie sú v takom stave, aby sme dokázali rozdávať. Veď viete veľmi dobre, že kto zapričinil tento rozvrat totálny verejných financií, že to bola bývalá vláda Igora Matoviča a pána Hegera. Zabezpečili plnohodnotný 13. dôchodok. Viete v tom rozpočte zabezpečiť, pretože tu musí byť vláda, ktorá bude vedieť aj na jednej strane konsolidovať, ale na druhej strane my sa nebudeme pri konsolidácii riadiť nejakými excelovskými tabuľkami. Pre nás je na prvom mieste človek. A určite nebudeme škrtať sociálne benefity, ktoré títo ľudia majú. Pretože či sa bavíte o dôchodcoch alebo o rizikových skupinách, tak my sme stále sociálny štát a my sme sociálni demokrati a budeme robiť všetko preto, aby sa tie zdroje našli. A keď sa našli, prepáčte, my keď sme odovzdávali vládu, tak bol dlh za 30 rokov existencie Slovenskej republiky na úrovni 40 miliard. Za 3 roky zvýšila vláda Eduarda Hegera a Igora Matoviča dlh o 20 miliard. Vy si to viete predstaviť, čo to je? Zase pre korektnosť treba povedať, že boli tu aj krízy. Tie krízy, pani redaktorka, mala každá jedna krajina, ale ani jedna krajina v rámci Európy ani sveta sa nezadlžila takým rekordným tempom, ako sa zadlžilo Slovensko za vlády týchto babrákov. A my iba hovoríme o tom, že tak, ako sa aj Igor Matovič a Eduard Heger chválili tým, že nemajú žiadne skúsenosti s riadením krajiny, politiky ani malej firmy, tak progresívne Slovensko je pre nás to isté, pretože Igor Matovič aspoň odriadil ten Regiopres, aspoň rozobral ten tlačerenský stroj, aspoň tam ako daňový podvodník ukázal nejaké svoje schopnosti. Progresívne Slovensko nemá skúsenosti žiadne s riadením krajiny, preto hovoríme, že okrem extrémistickej strany je to pre nás aj experiment. Experiment ľudí, ktorí nevedia o riadení štátu nič. Môžete mať pekný program. V niektorých bodoch my sa zhodneme. Ja si tiež myslím, že postavenie žien a mužov by malo byť rovnocenné, ale v niektorých veciach jednoducho nebudete schopní toto urobiť. A iba nabádam ľudí, aby keď už raz sme tu posledná veta experiment mali s Igorom Matovičom, tak toto je to isté, len v bledomodrom. PSK, ako vnímate tieto reči? Nie je to teda len hlas, ktorý práve využíva túto formuláciu vied, hovoria to aj ďalšie pravicové strany. Zase naopak, že práve im by mali ísť tie hlasy, pretože PS ešte nikdy nemalo zodpovednosť za vládnutie.
No to je fascinujúce, že z tých istých úst vychádzajú slova o našej neskúsenosti a v inej chvíli o tom, že tu riadíme vládu a prezidentku a cez prezidentku tu robíme neviem aký púč a riadíme ešte aj políciu, tak neviem, tak asi sa rozhodnite, či sme natoľko skúsení, že dokážeme riadiť aj vládu, alebo sme neskúsení. A čo sa týka tej skúsenosti, tak my tu máme množstvo skúsených politikov a političiek. Otázka je, že kam našu krajinu Slovensko posunuli za tie dlhé roky. Že či sa naozaj nachádzame v takej situácii, že je to niečo, čo by sme mali nejakým spôsobom vyzdvihovať. Nehovoriac o tom, že keby sme používali tento argument, tak do politiky nikdy nemôžu vstupovať noví ľudia a dodnes by tu vládol Vladimír Mečiar. A nehovoriac o tom, že my skúsenosti máme ich z rôznych oblastí ľudia na našej kandidátke, zastupujú rôzne oblasti spoločenského verejného života. Náš predseda je podpredsedom Európskeho parlamentu, má bohaté skúsenosti z európskej politiky, kde práve je potrebné aj vyjednávanie o dôležitých a zásadných témach, kde treba nachádzať zhodu nielen naprieč politickým spektrom, ale nachádzať tú zhodu ešte aj naprieč národnými záujmami, čo je nesmierne zložité. A tieto skúsenosti má. A to je len jeden z príkladov. Máme bývalého policajného riaditeľa, bývalého veľvyslanca pri NATO. Takže tých ľudí, ktorí majú skúsenosti z rôznych oblastí, podnikateľov, podnikateľky, čiže právnikov, právničky. Takže hovoriť o tom, že skúsenosti nám chýbajú, je naozaj trošku zavádzajúce. No ja vám poviem o tých skúsenostiach vášho pána predsedu, pretože ten okrem toho, že pracoval v novinárskej a treťosektorovej oblasti, tak ešte neriadil kolektív o viac ako 2 ľuďoch. Takže my hovoríme o týchto skúsenostiach. Je rozdiel, keď ste akademík, a rozdiel je, keď si prejdete tým riadením v štáte. Ja som tiež v politike vstúpil až v roku 2020, ale už som si niečo tou exekutívou prešiel a nejaké skúsenosti sme už nabrali. O tomto hovoríme. Tu nikto nehovorí o tom, že do politiky majú prichádzať iba že Vladimír Mečiar a nikto iný. Hovoríme o tom, že je rozdiel písať články v redakcii a je rozdiel spravovať krajinu. Keď pán Šimička chce byť premiér a do dnešného dňa neriadil kolektív o viacerých ako 2 ľuďoch, o týchto skúsenostiach hovorím, že vám chýba. A som rád, že ste si priznali, pretože to je druhá oblasť, kde ja vidím progresívne Slovensko ako extrémistickú stranu, a to je tá trestnoprávna oblasť. Jednoducho presne o tomto hovoríme, že vy a pán Hamran si jedna ruka, pretože pán Spíšiak je dlhoročný spolupracovník, kamarát, kolega pána Hamrana, ktorý je dnes za celým rozvratom právneho štátu, ktorý sa na Slovensku dnes deje. Je to tak, jednoducho pán Spíšiak, ten, ktorý teda tvrdí, že je ten nováčik, bol 3 roky poradcom pána Mikulca. A za Mikulca sa tu toto všetko, že Slovensko je všetko možné, len neprávny štát, udialo. Pán Hamran je jeho verný poskok. Vy ste konec koncov ako Progresívne Slovensko bola jedna z mála strán, ktorá súhlasila s tým bezprecedentným zatýkaním, že sme tu zatkli šéfa SIS, šéfa MBU a ďalší tu boli obvinení bez toho, aby tam bol nejaký reálny podklad. A posledná veta, aby som túto trestnoprávnu oblasť dokončil. Konec koncov bol to váš odborník na bezpečnostnú oblasť, pán Spíšiak, ktorý povedal niečo, čo je pre mňa absolútnym potvrdením toho, že ste extrémistická strana, pretože povedal, že on je za legalizáciu všetkých drog na Slovensku. Prepáčte, ja mám 2 deti a keby sa raz dožili toho, že keď budú plnoleté, môžu si na Slovensku len tak voľne kúpiť všetky drogy, tak v takejto krajine ja by som svoje deti vychovávať nechcel. Je to niečo, čo potom vy môžete už niekoľkonásobne ospravedlňovať. Tento výrok zaznel a pán liberál Spíšiak sa hrdil tým, keď už som taký liberál, som pristúpil aj na debaty, aby sa všetky drogy legalizovali. Toto je pre nás tá červená čiara, čo pre mňa osobne ako otca, ako politika je neakceptovateľné. Máme tu teraz práve jednu rovinu, ktorú tu hovorí ohľadom legalizácie tých drog. Vy ste sa už viackrát, vlastne aj pán Spíšiak sa vyjadril dokonca aj v našej televízii, že to myslel iným spôsobom. Ako to teda je? Je toto niečo, že čo chce zabezpečiť progresívne Slovensko, keď bude pri vláde, bude tam legalizácia všetkých drog, poprípade nejakým spôsobom dekriminalizácia marihuany? My sme nikdy nepresadzovali legalizáciu drog, ani to nepovedal pán Spíšiak, akým spôsobom, že to budeme presadzovať. Hovoril o teoretickej rovine, že na kriminalistickej úrovni sa debatuje o tom, aký vplyv by na kriminalitu mala legalizácia drog, čiže čisto akademická debata. My dlhodobo presadzujeme dekriminalizáciu marihuany, pretože aj minulý týždeň som bola akurát na pojednávaní na Krajskom súde v Trnave, kde pán Šipoš je stíhaný za výrobu mastičiek, hrozí mu 15 až 18 rokov väzenia stále a prepadnutie majetku.
domu, ktorý mu darovali jeho rodičia, ktorý nijako nesúvisí ani s tou výrobou mastičiek. A takýmto spôsobom príde celá jeho rodina o strechu nad hlavou. A to je úplne niečo neprípustné. Že aby neboli tie drakonické tresty. Presne tak. Pretože to naozaj tu zaostávame absolútne zásadným spôsobom aj za zvyškom Európy a dekriminalizáciou marihuany je niečo, čo dlhodobo presadzujeme. A ešte by som sa vrátila k tomu Hamranovi. Ja rozumiem, prečo to pán kolega hovorí, pretože asi sa mu páči ten systém, ktorý bol predtým, kde sa nevyšetrovali korupčné trestné činy, nevyšetrovali zásadné kauzy verejných činiteľov. A to my v každom prípade takýmto spôsobom, takouto cestou ísť nechceme. My si myslíme, že právny štát má platiť pre každého bez ohľadu na to, akú funkciu zastáva. Tie obvinenia ohľadom toho, že nejakým spôsobom ovládate pána Hamrana, spolupracujete s ním na to, aby sa kriminalizovala teda opozícia? Tak to sú konšpirácie, ktoré vyťahuje túto kolega. A jedno by som k týmto konšpiráciám ešte chcela povedať. Že to je naozaj zásadný problém, ktorý tu máme v spoločnosti, že politické strany a ich reprezentanti šíria konšpirácie do spoločnosti. A to nie len má dopady na to, že sa polarizuje celá spoločnosť, ale má to dopad aj na rodiny, pretože to spôsobuje rozvrat v rodinách. A to je niečo úplne že smutné, že k tomu prispievate. Tak, v dvoch rovinách. Najprv pánovi Hamranovi. Ja teda neviem. My sme pána Hamrana na našom predvolebnom mítingu nemali. My sme s pánom Hamranom nemali žiadne vzťahy. Vy s pánom Hamranom máte vzťah skrz pána Spišiaka, ktorý je váš bezpečnostný expert. Veď sa o tom šušká už v kuloároch, že ak by ste boli vo vláde, tak pán Hamran pokračuje na ministerstve vnútra ako budúci minister. Veď on tú politickú kariéru jednoducho má. Veď v minulých voľbách ste mali pána Beblavého ešte s vami. A pán Beblavý mu oficiálne ponúkol pánovi Hamranovi, dnešnému policajnému prezidentovi, že bude tieňovým ministrom Progresívneho Slovenska strany Spolu. Toto je fakt. A môžete sa o tom hádať, koľko len chcete. A prepáčte, v tej druhej rovine, ja si teda ani v teoretickej rovine neviem predstaviť debatu, ani v akademickej o tom, že by sme zlegalizovali všetky drogy na Slovensku. Toto je pre mňa neprípustné a ani v akejkoľvek teoretickej akademickej rovine si to neviem predstaviť. Tak ako s vami súhlasím, že poďme dekriminalizovať tresty, pretože sú tu nepomerne vysoké tresty za trestné činy ekonomické a za trestné činy proti životu a zdraviu tu máme nízke tresty, tak poďme možno cestou to, aby si tu mladí ľudia nemuseli odsedieť v base 5 rokov za to, že mali jedného jointa. S tým nemám žiadny problém. Táto debata to už bola v minulosti otvorená. Ale hovorím dve veci. Dnes majú ľudia iné problémy, ako sú drogy. Majú problémy, z čoho vyžiť. A za druhé, ani len sa nepokúšajte otvárať debatu, ani akademickú, prosím, ani teoretickú o tom, že sa tu drogy zlegalizujú. Pretože ak hovoríte potom, že tu niečo vyvolá napätie a konflikt spoločnosti a v tých domácnostiach, tak to je práve toto. Že ľudia sa toho boja, že im tu idete vtlačiť. Keď hovoríte o tom, že chcete voľby vyhrať, zostaviť vládu, tak sa boja toho, že tu prídete vy a budú tu legálne drogy, budú tu nízke dôchodky a budú tu jednoducho veci pokračovať v rámci právneho štátu. A posledná veta k právnemu štátu. Preto nechajte ma dohovoriť, pretože keď vy tu hovoríte to hovoríte vy, to povedal pán Spišiak, nie ja. Posledná veta, lebo tu hovoríte o tom, že ten systém právny, aký my si predstavujeme. Viete, aký si predstavujeme? Taký, aký tu bol za vlády Petra Pellegriniho. Viete, ktorí mafiáni, ako je Kočner a Bašternák, boli za koho vlády zatknutí? Za vlády Petra Pellegriniho. Lebo viete, čo vtedy platilo? Vtedy platilo padni komu padni, ale na základe dôkazov a faktov. Nie na základe zmanipulovaných výpovedí kajúcníkov, vymyslených dôkazov a na základe toho, veď vy ste žena. Podľa vás príde posledná veta, máte času koľko chcete. Vám príde normálne, že vyšetrovatelia, ktorí sa tak zastávate, chcú kopnúť ďalšiu ženu, pani Santusovú, do rozkroku. Vám toto príde normálne. Toto sa dialo za čias Mečiara. A chcete, aby sa toto dialo aj za čias Progresívneho Slovenska, a chcete pokračovať v týchto praktikách, ja si od toho umývam ruky a nechceme mať s vami nič spoločné. Pani Pálka, môžete teraz zareagovať? Bolo to opäť povedané toho viacej, takže dostanete väčší priestor teraz. Spokojne. Je veľmi smutné, že práve vy teda tu vnášate do spoločnosti opätovne legalizáciu drog. My to nemáme v programe, povedal to jedenkrát v nejakom rozhovore a vy to vnášate do spoločnosti. Nemáme to v programe, nikdy sme to v programe nemali. Vystrašíte ľudí tým, čo nie je vôbec pravda. Takže tu sa zhodneme. Tak sa zhodneme na tom, na čom sa vieme zhodnúť. Na dekriminalizácii marihuany. A poďme ďalej. Od legalizácie drog tu nikto nehovorí. Problémy ľudí na Slovensku. To sú tiež problémy ľudí. Nám píšu desiatky ľudí, ktorí sú stíhaní za
jedného jointa, za výrobu mastičiek. Takže to sú problémy reálnych ľudí, reálnych rodín. To sú problémy reálnych rodín. Pani Plaváková, bola to ešte zároveň iných množstvo problémov, ktoré ich trápia, o ktorých by som rada hovorila. Ja už som tu spomenula, že my dlhodobo presadzujeme napríklad príspevok na úhradu nákladov na bývanie, ktorý by pomohol 100 000 domácností zlepšiť ich situáciu, pretože keď míňajú viac ako 30% svojho príjmu na náklady na bývanie, tak štát by im mal pomôcť. Išli sme podľa vzoru v Českej republike, kde v súčasnej dobe takýto príspevok pomáha 250 000 domácnostiam priemernou výškou okolo 250 eur mesačne. Čiže práve tá pomoc s tým bývaním, ale pani Plaváková, ešte predtým, než sa pôjdeme pozrieť aj na tieto problémy, bola tu ešte jedna veta, že chcete zabezpečiť, aby bol Štefan Havrán, ak budete pri moci, budúcim ministrom. Je to teda reálne? Bol by to váš nominant? Nie je to reálne a už tu bolo spomenuté, že sa zúčastnil nášho predvolebného mítingu v minulej kampani. Išlo o verejnú diskusiu, na ktorej sa mohol zúčastniť ktokoľvek. Tak sa jej zúčastnil. Je to jeho úplne slobodná voľba. My nikomu nebránime v účasti na našich diskusiách. Keby sa chcel zúčastniť vašej diskusie, tak ho nepustíte cez dvere. To by bol teda vaším nominantom na ministra vnútra, pani Plaváková. Tieňového ministra Progresívneho Slovenska. Veď to povedal pred minulými voľbami, že pán Hamran dostal od pána Beblavého, ktorý bol vysoký funkcionár PS spolu. Ja neviem, akú ponuku dostal od pána Beblavého. Pán Beblavý bol z inej strany, Beblavý to potvrdil. Ale neviem, to by bol teda vaším nominantom na ministra vnútra v tom prípade. My teraz nebudeme hovoriť o tom, že kto aké funkcie má zastávať. My sa snažíme predostrieť náš program, ukázať ľuďom, čo my chceme presadiť, ako som už spomínala, jedno napríklad z našich opatrení. My máme ľudí, ktorí, napríklad pán Spišiak u nás zabezpečuje ako gestor oblasť bezpečnosti a vnútra, takže to je jeden z ľudí, ktorý by potenciálne mohol prichádzať do Ešte keď sme tu pri tom programe, teraz sme sa zastavili a hovorím vám, to som vám už raz povedal, že môžete si do toho programu napísať tak ako Igor Matovič 20 sľubov, z ktorých nenaplnil ani jeden. Toto isté sa stane aj vám, pretože vy tú skúsenosť s riadením štátu, aspoň riadením niečoho máte. A vidia to Bratislavčania každý jeden deň. Keď váš človek, pán Válo, progresívny primátor Bratislavy, namiesto toho, aby dokončil električkovú trať do Petržalky, kde nám prepadlo niekoľko miliónov eur z eurofondov, pretože bol neschopný, napriek tomu, že magistrát jeho sa zvýšilo, neviem, 1000 dohodarov, alebo koľko, neviem, čo mu tam kreslia čiary na tých cestách, alebo čo, tak jediné, čo urobil, je, že za pána Vála, bez akejkoľvek odbornej diskusie, bez toho, aby sa s tým niekto bavil, ešte horšie ako za komunistov, pretože pán Válo povedal, že on lepšie vie, čo Bratislavčanom treba, skomplikoval celú však je to človek blízky progresívneho Slovensku, je to jeden z kľúčových ľudí progresívneho Slovenska, môžu ho zapírať koľko chcú. Tak kolabovala takmer celá doprava v Bratislave, pretože on sa rozhodol, že ide tu urobiť akési cyklotrasy. Opakujem, keby to urobil po verejnej diskusii a potom, ako sa opýtal tých Bratislavčanov, že či toto chcú, či toto potrebujú. Teraz neriešime ale momentálne komunálnu politiku. Nie, ale ja hovorím, ja len poviem jednu vec pánovi Válovi. Že keby nech ľudia majú memento pri tom, keď toto hovoria, to sú odborníci s čistým štítom, že takýchto odborníkov my v Bratislave už sme si tu zažili. V tom prípade každý, koho poznáte vy, nejakým spôsobom spolupracovať, tak za neho zodpovedáte automaticky v tej parlamentnej politike? Pani Plaváková povie, že či pán Válo, ktorý kandidoval s podporou PS do komunálnych volieb, teda nie je ich človekom. Ak si nad ním umývajú ruku, nech sa páči, ja hovorím o tom, že je to človek, ktorý sa k progresívnemu Slovensku hlási a urobil toto si to vyslovene, že kľúčový človek je to kľúčový človek progresívneho Slovenska, pani Plaváková. Pán Matúš Válo má dokonca aj vlastnú stranu, nie je súčasťou našej strany. V každom prípade my sme s ním v koalícii, naďalej, samozrejme v Bratislavskom kraji. Matúš Válo získal ako primátor veľmi silný mandát od ľudí, takže to je to vysvedčenie, ktorému ľudia vystavili a za jeho predchádzajúcu prácu. A to je to najviac. Vy si môžete hovoriť a kritizovať o koľko chcete, ale ľudia rozhodli tak, že mu dali veľmi silný mandát na vykonávanie. A vy si asi myslíte, že vyhráte voľby a môžete urobiť všetko? Pretože takí tu už jedni boli. Za vlády Igora Matoviča a Eduarda Hegera nám oni odkazovali, že tížko sedte v parlamente a čakajte, kedy vás príde zobrať NAKA. To hovoril Igor Matovič a pán Eduard Heger. Čiže sa chcem teda opýtať vás, či ste stotožnená s tým, že vyhrajte voľby a môžete robiť všetko bez verejnej diskusie, ja som stotožnená tým, že politik má plniť svoje programové záväzky. A presne to Matúš Válo robí. Skúste sa opýtať Bratislavčanov, že koľko Bratislavčanom sa páči stáť. Ja teraz posuniem tú diskusiu ďalej. Nebudeme sa teraz motať okolo pána Vála.
iba dokončiť. Nie, už žiadna, už vám nedám poslednú vetu momentálne. Majú deti, vezú ich do krúžky. Budete si môcť robiť tlačové konferencie, koľko chcete, pán Eštok, môžete tam riešiť pokojne, keď chcete riešiť pána Vala, máte na to svoje vlastné kanály. Poďme ale teraz ďalej v rámci našej diskusie. Máme tu teda na jednu stranu nejaké hodnotové veci, ktoré sú podľa vás dôležité, aby sa presadili, aby sa nejakým spôsobom ľudia zrovnoprávnili, či už je to teda LGBTI, skupina ľudí, komunita, zároveň máte teda záujem o to aj zlepšovať aj sociálne prostredie, kde je možno, že taký ten prienik, kde by ste si vedeli nájsť spoločnú reč, pán Eštok, s pani Plavákovou, čo sa týka napríklad registrovaných partnerstiev? No, to je štvrtá oblasť, kde musím Progresívne Slovensko opäť pomenovať ako extrémistickú stranu, pretože prepáčte. Čo je extrémistické na zrovnoprávnenie? Veď idem tam, k tomu sa dostanem. Ja som za to, aby sa tu určité práva pre osoby, ktoré žijú v spoločnej domácnosti, posunuli tie práva niekam. Bavíme sa o právach v rámci dedičského konania, v rámci nahľadania do zdravotnej dokumentácie. Nemám s tým absolútne žiadny problém. Koniec koncov, bol tu návrh pána bývalého ministra spravodlivosti, pána Karasa, ktorý tieto veci riešil. A viete, čo sa stalo? Napriek tomu, že bolo celospoločenská dohoda v parlamente, široké spektrum, bolo za tento návrh, že konečne sa pre týchto ľudí čo si mohlo urobiť, tak súčasná nominantka na pozícii ministra spravodlivosti pani Dubovcová, ktorá v minulých voľbách kandidovala za PS, tak tento návrh ostentatívne stiahla. Pýtam sa, je lepšie sedieť v tej miestnosti, ktorá je celá čierna a v tme, alebo tam aspoň jednu sviečku zapaliť? A druhá vec, ktorej sa jednoducho nezhodneme a prečo považujem Progresívne Slovensko za extrémistickú stranu, a zopakujem toto ešte raz, je to, že ja si nemyslím, že by, tak ako Progresívne Slovensko žiadalo na medzinárodnej európskej úrovni, aby štáty nezbierali dáta o tom, že či ste muž alebo žena. Prepáčte, táto transgender ideológia, ktorá sa tu ide tlačiť, je pre mňa nepriateľná. Rovnako si nemyslím, že do trestného zákona patrí to, čo navrhuje Progresívne Slovensko. Ak hovoríte o tom, že chcete tú spoločnosť ukludniť a stlmiť, toto sú presne tie návrhy, ktoré tú spoločnosť iba rozdeľovali za 3,5 roka vlády Matoviča a Hegera. Kedy jedni riešili sprísnenie potratov, druhí riešili drogy, tretí riešili ďalšie somariny a iba Hlas sociálna demokracia riešil to, čo ľudí na Slovensku trápilo. Takto sa spoločnosť jednoducho nezocelí a nikdy tomu nepospeje, ak takéto extrémistické Ste za to, aby sa teda riešila práve tá ekonomická stránka ľudí, ktorí žijú v tomto partnerstve, avšak to predpokladám asi nestačí. Viete, ja sa každý deň, dennodenne pozerám z okna môjho petržalského bytu na krajinu, na Rakúsko, v ktorej by som mohla normálne s mojou partnerkou uzavrieť manželstvo, na krajinu, v ktorej moja dcéra by mohla mať obidve svoje mamy zapísané v rodnom liste. Je to katolická krajina, kde sa väčšina obyvateľstva hlási ku katolíckej viere, dokonca viac ľudí ako na Slovensku. Je to jedna zo 16 krajín, z väčšiny krajín Európskej únie, kde je manželstvo. Jak môžeme vymenovať? Ktoré to prijali postupne. Prvé bolo Holandsko v roku 2001, ešte pred 22 rokmi. Potom bolo Belgicko v roku 2003, Španielsko v roku 2005, Nórsko, Švédsko 2009, Portugalsko, Island 2010, Dánsko 2012, Francúzsko 2013, Luxembursko, Írsko 2015, Malta, Fínsko, Nemecko 2017, Rakúsko 2019, Slovinsko 2022. Je to úplná samozrejmosť, pretože rovnosť má byť úplne kľúčová hodnota, na ktorej je postavená demokracia. Takže ja v tom vidím úplne samozrejmosť a žiaden extrémizmus. Neviem si predstaviť, ako môže niekto to vôbec spojiť s extrémizmom. Čo je teda tá transgender ideológia? Lebo stále sa tu... Ešte k tomuto dokončím, lebo viete, pani, vy ste právnička, pokiaľ sa nemýlim. Áno, samozrejme. Ste právnička. Tak aj pre vás je, predpokladám, že základný kameň štátu, ktorým je ústava, zrejme tak ako pre kresťana katechizmus, tak pre vás je aj ústava, ktorú si musíte ctiť. Je tam aj preambula ústavy, ktorý veľmi dobre viete, že tvorcovia ústavy napísali preambulu ako niečo, čo je nemenné. To je ten základný kameň štátu. A v ústave máte napísané, že sme sociálne trhovo orientovaná ekonomika, založená na cyrilo-metodskej tradícii a máte tam napísané, že manželstvo je vzťah muža a ženy. Asi ste to nečítali poriadne, lebo to nie je v preambule. Dneska ešte do rečí. Áno, tieto dve veci sú v preambule a potom máte v ústave napísané, že manželstvo je vzťah muža a ženy. Ak to raz máme zadefinované v ústave, tak som vám povedal, že pre nás je podstatné to, čo máte v ústave napísané
ostatné krajiny, ktoré ste tu vymenovali, ani Holandsko, ani Lichtensteinsko, asi na tej cyrilometodskej tradícii postavené nie sú. A my si musíme... Predsa do toho skočím, lebo naozaj v preambule sa nikde nepíše o tom, že muž a žena, ja mám ju tu momentálne pred sebou. Ja hovorím o cyrilometodskej tradícii, ktorá v preambule ste konkrétne povedali, že v preambule je písané, že manželstvo je muž a žena. Čo je v ústave ďalej napísané. A preto vám hovorím, že pokiaľ chceme žiť na Slovensku, ja si myslím, že máme tu nejaké tradície, máme tu nejakú svoju kultúrnosť a chceme takéto témy otvárať. Ja som za to, aby sa tu v rovnosti pomáhalo ľuďom všetkým. Ja som sociálny demokrat. Ja viem, čo je to. Ja nemusíte v tomto učiť. Prečo by nemohli byť napríklad sobašení, keď je to, keď hovoríte o rovnosti? Pretože vám to hovorím, že v prvom rade to máme zadefinované v ústave. V druhom rade vám hovorím, že na to spoločnosť dneska nie je absolútne pripravená. A v treťom rade vám hovorím, že ak tú rovnosť chceme, tak to urobme nejakými krokmi, ktoré sú dôležité, pretože touto vašou agendou vy ubližujete aj tým ľuďom. Jednoducho, oni tiež čiastkové zmeny najskôr. Preto sa vás pýtam, a to sa pýtam o dvoch. Je lepšie teda sedieť v tej miestnosti bez svetla, alebo aspoň nejakú sviečku tam mať zapalenú, tak ako tu bol návrh pána Karasa, tak vaša nominantka nedokončila. Vaša nominantka pani Dubu, tam sa nezhodneme. To sa teda nezhodneme. Nakoniec bol stiahnutý, ten zákon bol nakoniec stiahnutý, áno, ale môžete zareagovať. Ale možno ešte doplním k tomu prečo. Pretože pri akejkoľvek legislatíve sa v prvom rade treba pýtať ľudí, ktorých sa týka. Návrh pána Karasa sa vôbec netýkal párov rovnakého pohlavia, nebol vôbec o uznávaní partnerstva. Išlo o úplne iný inštitút, ktorý nereagoval na situáciu párov rovnakého pohlavia a netýkal sa práv LGBT plus ľudí. Nebol by ani v súlade s rozhodnutiami Európskeho súdu pre ľudské práva, ktorý už v 5 prípadoch rozhodol, že krajina, ktorá nemá zabezpečené uznanie párov rovnakého pohlavia, porušuje dohovor, ktorého je aj Slovensko zmluvnou stranou. To znamená, že ak my sa chceme ďalej tvári, že sme demokratickou krajinou, tak musíme rešpektovať aj naše medzinárodné ľudskoprávne záväzky. A tie hovoria jasne hovoria. Z dohovoru vychádza, že má byť zabezpečené uznanie párov rovnakého pohlavia. Takže ak chceme o tom diskutovať, tak práve takýmto inštitútom je životné partnerstvo. A ja nevidím žiadny dôvod, neviem si predstaviť, ako by ste vôbec odôvodnili, prečo nie. Prečo to musí byť návrh, ktorý nereaguje na práva LGBTI plus ľudí. A to je úplne jasné. A čo sa týka cyrilometodskej tradície, tak inštitút manželstva bol u nás zavedený dávno potom, ako Cyril a Metod prišli na Slovensko, takže to spojenie mi vlastne úplne nedochádza, akým spôsobom. Pani kolegyňa, o hodnotách, ktoré máte národné a kresťanské. Ja som kresťan, asi hádam, rešpektujete aj moju vieru, ja rešpektujem vaše vierovyznanie, vaše videnie sveta, nemusíte to spochybňovať. Je v ústave v preambule napísané, že sme cyrilometodská tradícia postavená. Rešpektujeme to. Nechajte ma prosím vás dohovoriť. Preto hovorím, nechajte ma dohovoriť. Skúste vysvetliť, čo má cyrilometodská tradícia spojené s manželstvom. Do reči, pani kolegyňa. Preto vám hovorím, že ste extrémisti, pretože vám nestačí niečo. Keď tu hovoríme dlhodobo, celá sociálna demokracia, hovorí to Hlas aj Smer už niekoľko rokov, že pri pároch rovnakého pohlavia treba urobiť ústupky. V rámci toho by mali prístup k zdravotnej dokumentácii. V rámci toho by mali zabezpečené dedenie. Nemám s tým žiadny problém, aby potom, ako vyriešime problémy ľudí s potravinami, energiami, liekmi, aby sme sa bavili aj o tom. A posledná veta. Namiesto toho, aby ste aspoň tieto veci prijali, tak preto ste extrémisti. Pretože vy všetko hrniete do extrému. Tak, ako tu idete extrémisticky presadzovať do trestného zákona, že každý, kto bude hanobiť nejakú gender ideológiu, by mal vo väzení stráviť 5 rokov. Prečo nestačia teda tieto čiastkové aspoň zmeny na začiatok? Pretože sa, ako som povedala, netýkajú párov rovnakého pohlavia. Nespĺňajú úplne základný... Ale ja som to teraz povedal, že to je pre páry rovnakého pohlavia. Pozrite, ja som právnička a ten návrh som veľmi dobre čítala. Nechajte ma dohovoriť. Ten návrh sa vôbec netýkal párov rovnakého pohlavia. Viete veľmi dobre, že išlo o jednostranné vyjadrenie jednej osoby, ktorá označí inú osobu rovnako ako v plnomocenstve, že môže ju zastupovať v niektorých veciach. Na to máme dnes Áno, na to máme dnes plnomocenstvo, na to nepotrebujeme tento iný inštitút, pretože ten sa netýkal párov rovnakého pohlavia žiadnym spôsobom. Vôbec nereagoval na potreby párov rovnakého pohlavia. Ale mňa by zaujímalo teda, prečo je problém životné partnerstvo, keď teda chcete páry rovnakého pohlavia podporiť a toto je to, čo chcú. Skúste sa pozrieť na prieskum v LGBT plus menšine, kde je jasne, že veľká väčšina... Urobiť si prieskum, choďte medzi ľudí. My sme si za 3 mesiace tejto kampane sa stretli nie s tisíckami, ale 10 000 ľudí na plných námestiach. Viete, čo nám hovoria? Že chce tu mať pokoj, stabilitu a žiadne kultúrne vojny spoločnosti nechcú. Chcú tú vládu kompetentnú, odbornú, ktorá bude riešiť ich problémy s tým, že nevedia z čoho vyžiť.
My stretáme dôchodcov, ktorí žijú zo 400-eurového dôchodku. Presne, nevedia, neskačte mi do reči. Na úradu nákladov na bývanie, ktoré som už asi dvakrát spomenula. Hľadajú tú vládu, ktorá bude riešiť nie tieto kultúrne problémy, že má ísť niekto do basy, lebo hanobí nejakú gender ideológiu, ale chcú, aby vláda riešila ich problémy, lebo nevedia, ako majú dodať. Áno, môžete, ešte vám dám, ale aj jednu ešte otázku navyše. Chcete teraz zabezpečiť lepšiu ochranu pred tými nenávistnými prejavmi a činmi? Akým konkrétnym spôsobom, čo to bude v praxi znamenať? Pretože nie len tu pán Eštok, ale aj ďalší politici hovoria, že sa obávajú toho, že sa bude teraz prenasledovať skupina, ktorá bude mať iný názor. Nech sa páči. Tak v prvom rade dodám ešte k tým cenám potravín, cenám energií. Ja som povedala konkrétne opatrenie, ktoré práve pomáha ľuďom, a to je príspevok na úhradu nákladov na bývanie s energiami, pretože energie sa týkajú bývania. A nehovoriac o tom, že tieto všetky problémy trápia LGBT plus ľudí a navyše ich trápi to, že nemajú zabezpečenú rovnosť. Trápi to, že ich deti nemajú zabezpečenú právnu ochranu. Ale k vašej otázke. Toto je nesmierne dôležitá téma. Neuplynul ešte ani 1 rok od vraždy, ktorá sa stala na Zámockej pred teplárňou, pred barom tepláre, kde zomreli 2 mladí ľudia. Len preto, koho milovali, či kým boli, akú identitu mali. Zomreli len v dôsledku nenávisti. Nenávisť ich zabíjala. Pretože od slov, od nenávistných prejavov, od nenávistných slov k činom je niekedy veľmi krátka cesta. A to sme si veľmi bolestivo uvedomili a veľmi bolestivo sme to prežili. A doteraz sa ľudia, LGBT plus ľudia na Slovensku necítia bezpečne. To mohlo byť teda ošetrené právne? Čo tam by malo spadať podľa vás? My už máme v trestnom zákone zakotvené trestné činy, ktoré sa týkajú nenávisti. Či už je to trestný čin hanobenia alebo trestný čin podnecovania k národnostnej, rasovej a etnickej nenávisti. Tam je zakomponovaná sexuálna orientácia, ale v hanobení nie. A my máme trestný čin, ktorý už pokrýva hanobenie z rôznych iných dôvodov a ja nevidím žiadny dôvod, ktorý by bol relevantný preto, aby sme tam nemohli doplniť aj sexuálnu orientáciu. Ja si myslím, že to môže vadiť len ľuďom, ktorí chcú šíriť nenávisť z dôvodu sexuálnej orientácie a rodovej identity. Ja neviem, čo to je. Môžete vysvetliť pánovi Eštokovi, čo to je teda? Nie, ja teraz si zoberiem slovo, viete. Pre mňa je nepochopiteľné a my by sme nikdy nežiadali na Európskom fóre, tak ako žiadalo Progresívne Slovensko, na pôde, na stretnutí európskych liberálov, aby štáty nemali zbierať údaje o pohlaví občanov. Viete... Nechajte ma dohovoriť. Ja teda neviem. Ešte raz. 100 000 ľudí a všetkých tých vašich prieskumov, o ktorých hovoríte, že máte, majú na Slovensku úplne iné problémy. A keď niečo máte hájiť na pôde Európskej komisie, tak je to napríklad boj za slovenské záujmy. Tak ako my v Hlase máme Slovensko na prvom mieste, bolo by dobré, keby ste aj vy mali Slovensko na prvom mieste a neriešili tam takéto nezmysly, pretože veľmi dobre viete, tak že váš sú ľudia, ktorí tu žijú na Slovensku, ktorí majú takéto problémy? To sú aké problémy? Aby štáty nezbierali údaje o pohlaví občanov. Ja hovorím o týchto, že ktorí ľudia na Slovensku majú problém s tým, aby sa zbierali údaje o pohlaví občanov. Môžete zareagovať, čo sa týka tohto zbierania údajov. Ja som veľmi prekvapená, pretože pán Šutej Eštok asi zabudol, že to bola vláda, vaša vláda, ktorá v roku 2019 presadzovala zmenu, že namiesto rodného čísla sa bude používať identifikátor bezpohlavný. To znamená, že ja neviem, o čom sa bavíme. Vy ste to presadzovali ešte skôr, ako sme to mali my v programe. Pani Plavko, hádam, to tu nemyslíte vážne. Viete, ja by som nerád žil v spoločnosti, ktorá bude rozdeľovaná na kultúrnych vojnách. A vidíte veľmi dobre, aj teraz všetci diváci, že jednoducho Progresívne Slovensko je extrémistická strana, pretože im nestačí na to, aby sa ľuďom zlepšovali podmienky na život. A je jedno, že či ste bieli, čierni, sexuálne orientovaní alebo akokoľvek. Čiže keď ste to presadzovali vy, tak to bolo v poriadku, keď to presadzujeme my, tak je to extrémizmus. Ale oni jednoducho jediné, čo chcú na Slovensku, je vyvolať tieto kultúrne vojny. A hovorím, ak nám teda nestačilo tých kultúrnych vojen, ako pani Záborská s pani Cigánikovou tu každého pol roka riešili, či majú byť interrupcie alebo nemajú byť interrupcie, či teda tu máme mať práva k legálnym drogám alebo nemáme, či tu máme riešiť transgender alebo niečo nie. Odporúčam ľuďom, ktorých bolo málo divadla s kultúrnymi vojnami, aby volili Progresívne Slovensko, pretože nám zabezpečí, že možno nie každého pol roka, ale možno aj každé 3 mesiace. Najprv budeme riešiť legálne drogy, potom budeme riešiť transgender, potom budeme riešiť práva homosexuálov, potom budeme riešiť, aby sa nezbierali údaje o pohlaví muža a ženy. Len keby ste už konečne riešili problémy ľudí, ktoré na Slovensku sú. Ľudia chcú pokoj, istotu a to, aby sa politici starali o nich. Necháme dorozprávať pani ešte minútku a pol dokonca.
že ja naozaj neviem, o čom hovoríte, pretože v roku 2019 ste to presadzovali vy. Normálne vaša ministerka vnútra presadzovala bezpohlavné identifikátory, ktoré mali nahradiť rodné čísla. Keď ste to presadzovali vy, tak to bolo v poriadku. A keď presadzujeme niečo my, tak je to extrémizmus. Takže nášate ideologické vojny do debaty. Práve k týmto trestným zákonu nemôže sa stať, že by sa to nejakým spôsobom zneužilo, by sa prenasledovala teda nejaká ďalšia skupina, ktorá by možno nesúhlasila s tým, aby sa využívala trebárs na... Bol tu, myslím, že pán Krajniak v mojej relácii povedal, že sa obáva toho, že na základných školách sa bude teraz podsúvať, že si nemajú vybrať pohlavie až neskôr sami nejakým spôsobom. To sú úplne absurdnosti, čo pán Krajniak šíri. My hanobenie ako trestný čin máme zakotvený v našom trestnom zákone úplne od začiatku. Veľmi dobre vedia orgány činné v trestnom konaní, ako ho využívať. A to, že sa rozšíri iba o jeden ďalší osobitný dôvod, nič nemení na tej praxi, iba ďalšia skupina obyvateľstva bude chránená. Chcete niečo ešte dodať, alebo ja by som bol veľmi rád, keby sme ozaj na budúcej relácii riešili konkrétne problémy ľudí, ako im pomôcť, aby sa im lepšie žilo. Toto ich trápi. Ozaj ich netrápia kultúrne vojny, ani tieto extrémy, ktoré tu progresívne Slovensko chce zaviesť. Mrzí ma to, pretože chápem, že je potrebné, aby progresívne Slovensko chodilo do tých debát, aby sa odkryli, pretože dneska si ich každý predstavuje, ako chce. Čím viac budú kolegovia z progresívneho Slovenska chodiť do debát, tým to bude pre občanov a voličov legitímnejšie. Ja som sa dvakrát snažila, dokonca 3-krát obratiť tú debatu napríklad na príspevok na úhradu nákladov na bývanie, ktoré ste necítili ani potrebu sa k tomu vyjadriť a stále ste tu vyťahovali nejaký extrémizmus, takže sami na budúce si môžeme spolu sadnúť a môžeme riešiť práve napríklad kúpeľné poukazy, môžeme riešiť príspevok na bývanie. Ďakujem ešte raz, že ste prišli do štúdia. Ďakujem veľmi pekne.